Na rade sú správy po slovensky. Vitajte. Najprv sa pozrieme na najnovšie čísla ohľadom koronavírusu. V našej krajine bolo za posledný deň testovaných 22 243 ľudí, z nich 7 802 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných po celom Srbsku je momentálne 7 726 pacientov, z nich 228 sú napojení na respirátory a 61 pacientov za posledný deň zomrelo. V Starej Pazove je momentálne aktívnych 548 prípadov nakazenia koronavírusom. Včera sa s premiérkou vlády Srbska Anou Brnabičovou stretol veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho eminencia Fedor Rosocha, ktorý zhodnotil, že bilaterálna spolupráca je na veľmi vysokej úrovni a vyjadril očakávanie, že intenzívne aktivity medzi dvoma krajinami budú pokračovať aj v budúcom roku. Medzi priority bude v ďalšom období patriť najmä posilnenie hospodárskeho priestoru a dobré politické vzťahy otvárajú ďalší priestor aj na zlepšenie spolupráce v oblasti inovácií, výskumu a vývoja digitalizácie a moderných technológií, ako aj obnoviteľných zdrojov energie a ochrany životného prostredia. Srbská premiérka vyjadrila osobitnú vďaku za vytrvalosť Slovenska v neuznávaní nezávislosti Kosova a zdôraznila, že bez krajín, ako je Slovensko, by nebolo možné pokračovať v dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Poďakovala sa slovenskému veľvyslancovi aj za pomoc, ktorú Slovensko poslalo zdravotníckym inštitúciám v Srbsku. O konkrétnych ekonomických plánoch spolupráce medzi Slovenskou republikou a Srbskom veľvyslanec Rosocha hovoril aj s novou srbskou ministerkou hospodárstva Andjelkou Atanaskovičovou. Prestížna novosadská básnická cena pod názvom Stražilvo, ktorá sa už tradične udeľuje v rámci podujatia Brankov okolo, sa tohto roku spolu s ďalšími dvoma básnikmi dostala aj našej poetke, spisovateľke a prekladateľke Zdenke Valentovej-Beličovej. Literárne podujatie Brankov okolo, ktoré sa tohto roku síce v pozmenenom termíne i napriek pandemickým okolnostiam konalo v Sriemskych Karlovciach už po 49. krát, prinieslo troch nových laureátov prestížnej literárnej ceny pod názvom Stražilovo. Cena sa tradične udelie nedaleko pamätníka Brankovi Radičevičovi na Stražilove, ktorého autorom je známy sochár Jovan Soldátovič. Jednou z troch tohtoročných laureátov je aj naša spisovateľka, poetka a prekladateľka Zdenka Valentová-Beličová. Je to inak druhá poetka z radu slovenských vojvodinských básnikov po Víťazoslavovi Hroncovi, ktorej sa dostala táto básnická cena. Keď ide o samotné ocenenie, samozrejme, že každé ocenenie poteší. A najmä keď ide o také ocenenie, ktoré vlastne potvrdí autorovi, že by sa mohol prípadne rovnoprávne zapojiť aj do toho druhého kontextu, do kontextu srbskej literatúry v tomto prípade, lebo viacdomí, teda najmenej trojdomí autori, ako my to hovoríme, slovenský vojvodinská literatúra, keďže sa zapája do slovenskej literatúry celonárodnej, do srbskej literatúry a slovenskej vojvodinskej ako tretieho kontextu, preto hovoríme o trojkontextuálnosti. Ide totiž o cenu za najlepšiu knihu básni v bežnom roku. Trojčlennú komisiu tvorili Nenad Grujičič, Ivan Lálovič a Rastko Lončár. Okrem Zdenky Valentovej-Beličovej žiri jednohlasne udelila aj rovnoprávne ceny Markovi Milovánovičovi zo Srebrenice a Milanovi Gromovičovi z Čáčku. Zdenka sa cena dostala za jej druhú knihu básní pod názvom Apokryfy podľa Lilit a iné zatratenia, ktorá je napísaná v srbčine a vyšla aj v slovenskom preklade. Zbierka Apokryfy podľa Lilit, ktorá získala toto ocenenie, je vlastne mojou druhou básnickou zbierkou. Predtým som napísala a uverejnila zbierku Eterizácia, ktorá bola dvojazyčná a ktorá vlastne bola takým nejakým mojim vnútorným pátrením po tom vnútornom jazyku, po jazyku mojej poézie. Ale táto druhá zbierka Apokryfy už vznikla po srbsky a potom neskôr bola aj preložená do slovenčiny a vyšla na Slovensku vo vydaní Spolku slovenských spisovateľov. V knihe autorka demystifikuje patetické a rozpoznateľné básnické vzory na tému ženy, čiže vzťahu mužského a ženského princípu. V celej knihe cítiť symbiózu lirického a filozofického prejavu poetky, ktorá prehodnocuje mytologické a biblické matrice a ktorá chce urobiť ich nadstavbu svojou vlastnou víziou sveta, ktorú jej práve poézia tým najlepším spôsobom umožňuje.
Nadjazd na ceste medzi Novou Pazovou a Starými Bánovcami by mal byť opäť otvorený od útorka 8. decembra. Dozvedá sa RTV Stará Pazova priamo z odpovede od verejného podniku Cesty Srbska. Z podniku uvádzajú, že práce na oprave nadjazdu budú hotové v pondelok 7. decembra za predpokladu, že bude dovtedy počasie bez dažďa a cestári budú môcť riadne pracovať. Pripomíname, že nadjazd je zatvorený od 21. mája tohto roku, kedy kamión, ktorý na prívese viezol bager, narazil hornou časťou do nadjazdu a vážne poškodil nosné piliere. Podľa prvých odhadov mali byť práce dokončené do 30 dní, ale ukázalo sa, že poškodenie má zložitý charakter, preto sa ukončenie opravy avizovalo na koniec júla, potom na koniec augusta, no z dôvodu komplikácií pri práci sa termín posúval až na začiatok decembra. S ohľadom na to, že nadjazd je súčasťou nového uzla, ktorý sa napája na diaľnicu a v jeho blízkosti sa nachádza viacero veľkých hospodárskych objektov, mnohí šoféri netrpezlivo čakali na opätovné otvorenie tejto časti cesty. 35 autobusov dopravnej spoločnosti Lásta denne jazdí smerom k Belehradu a 20 ďalších autobusov premáva v rámci okresu. Aj keď starší školáci sú od pondelka doma na online vyučovaní, Lásta nemenila grafikon odjazdov a autobusy idú riadne. Spoločnosť Lásta Sriem striktne dodržuje nariadené predpisy, pravidelne sa vykonávajú kontroly šoférov aj cestujúcich a jednou zo základných povinností je nosiť rúško. Autobusy sa pravidelne vetrajú a dezinfikujú. Podľa slov riaditeľa dopravného podniku Lásta Sriem Zorana Tomaševiča, v každom vozidle sa nachádzajú informačné plagáty o povinnosti nosiť rúško a bez neho do autobusu nesmie nikto vstúpiť. Vo štvrtok 10. decembra sa pri pazovských bazénoch otvorí nová predajňa Lidl a Lásta plánuje zaviesť aj autobusovú linku na tejto trase. Humanitárna organizácia s názvom Banka Chráne darovala Červenému krížu Stará Pazova 150 jebničiek čerstvej brokolice, respektíve ide o 760 kg tejto zeleniny, ktorá sa má využiť ako pomoc pre užívateľov národnej kuchyne. Dnes sa vo všetkých organizáciách Červeného kríža rozdávala brokolica v čerstvej forme a druhá časť sa využije na varenú stravu, a to najmenej na 3 druhy jedál. Okrem tejto akcie v Červenom kríži Vojka sa začala akcia rozdávania zimného oblečenia tým najohrozenejším spoluobčanom. Dobrovoľníčka Červeného kríža potvrdila, že o teplé oblečenie je veľký záujem a tí, ktorí prosili o pomoc, sú spokojní. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň osôb so zdravotným postihnutím, ktorý v roku 1992 vyhlásila Organizácia spojených národov. Myšlienkou je upozorniť na problémy ľudí so zdravotným postihnutím, pochopiť ich, podporiť ich práva a vytvoriť dôstojné a dobré podmienky pre žitie. Podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie, okolo 12 až 15 % obyvateľstva má niektorý druh invalidity a v Srbsku žije okolo 800 tisíc osôb s invaliditou. V Starej Pazove funguje združenie paraplegikov Fruška Gora Sriem, ktoré podporuje úsilie Národnej organizácie osôb so zdravotným postihnutím v Srbsku pri realizácii schválenej stratégie na zlepšenie postavenia osôb so zdravotným postihnutím v Srbsku na obdobie rokov 2020 až 2024. Stredisko kultúry Stará Pazova dáva do pozornosti nové termíny premietania filmov počas víkendu a kino bude fungovať v súlade s nariadeniami, ktoré schválila vláda Srbska. Detské filmy sa začnú premietať o 12. hodine a ďalšie filmy o 14. a to len počas víkendu. Najbližšie pozývajú staropazovčanov na francúzsky film pre deti s názvom Superhrdina Samsam. Je to príbeh o malom hrdinovi v známom červenom kostýme, ktorého pozná celá planéta od roku 2007. Tento film sa bude premietať 5. a 6. decembra o 12. hodine v Starej Pazove. V rovnakých dňoch o 14. hodine sa bude premietať film Víkend s otcom. Ide o domácu komédiu o vzťahoch medzi otcom a synom. Vstup je povolený len s rúškom a cena vstupenky je 250 dinárov. Meteorológovia ohlasujú na piatok polooblačné počasie, vyvážene sa budú striedať aj oblačné a slnečné intervaly. Teplota o niečo vyššia ako dnes od 0 po 6, dokonca okolo obeda až okolo 8 stupňov. Silnejší vietor zafúka z juhovýchodu. Na záver pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Slavomír, zajtra Barbara a Barbora. Všetko najlepšie. Na dnes je to zo správ všetko. Pekný zvyšok dňa.